Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a pozývam vás na Bratislavské šachové leto 2024. Je toto posledný kol, pretože za týždeň začíname. Máme prihlásených už cez 120 hráčov, ale stále je tu ešte asi 10 voľných miest. Ja sa veľmi teším, ako tento turnaj naberá na úrovni. Nielen počtom hráčov, ale aj kvalitou tých hráčov, takže ak chcete prísť, zahrať si kvalitné šachy, nielen hlavný turnaj klasický FIDE Open, ale bude tu blicák, budú tu glocky, budú tu fischerové šachy, čokoľvek so šachmi nájdete práve tu medzi 29.7. a 2.8. v Bratislave v Hrači v Nemeckom kultúrnom dome a ja sa na vás teším. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.